No tak. Musím ti povedať, že toto je niečo také bizarné, že nie, toto je život. Rebeka, ja viem, nie, že nie je najvhodnejšia... Nie, teraz nie. Počkaj, nie je najvhodnejšia doba, ale ja ti musím povedať, že... Nie, je... teraz musíš zachraňovať nevestu, ale nie túto, ale tamtú. Poďme, pracuj. No a tá svadba prebehla aspoň? Stalo sa to po obrade? Áno, všetko bolo v poriadku. Boli sme na hostine, na terase sa podávalo jedlo. Všetci boli šťastní a ten hajzel sa zrazu rozhodol, že uniesie nevestu. A ožratý si sadol do auta a vpadil to rovno medzi ľudí. Všade bol oheň, fakle, ja neviem, bol som úplne zmetený. Kde Vilma Hauptmanová? Odkiaľ to mám vedieť? Jedným šmahom ruky zničil všetko, čo sa dalo. Skoro mi zabil ženu, svokrovcov aj otca. Mali ste s nimi dobrý vzťah? So svokrovcami? To čo je za otázku? Vy to s ním neriešte. Potrebuje psychiatra. No tak sem nejakého pošlite. Prepačte. Ja budem len rád.